Ahojte. V tomto videu si povieme niečo o kožojedoch, alebo sa aj odborne nazýva ten rod ako antrenus. Patria do čelade Dermestidae. Dnes sa im budeme venovať z dvoch dôvodov. Jednak každý z nás ho určite videl, ale nevenoval mu pozornosť. To je teda vyskytujú sa veľmi bežne ako škodcovia v domácnostiach, to bude ten jeden dôvod. No ale aj z druhého dôvodu, nakoľko nám entomologom šarapatia v zbierkach hmyzu, ktorým sa taktiež živia. U nás sa môže vyskytovať niekoľko druhov, ktoré sú celkom podobné. Nebudeme vás trápiť konkrétnymi vedeckými názvami, nie je to až tak dôležité, oni sa tak trošku na seba podobajú, tie jednotlivé druhy, a kto chce vedieť o nich viac, nech si trošku pogoogli podľa odborného názvu antrenus. Imaga môžeme často nájsť na stenách našich príbytkov, ktoré sú zvyčajne veľké 2 až 4 mm tie imaga a môžu mať rôznu kresbu na krovkách. Niekomu môžu pripomínať malé druhy lienok. Imaga sú pre nás neškodné, avšak po spárení samička kladie veľké množstvo vajíčok, z ktorých sú onedlho také škaredé chlpaté larvy. A práve tie larvy vytvárajú škody. Pritom sa niekoľkokrát vzliekajú a najmä v zanedbaných domácnostiach môžeme nájsť aj množstvo zvlečkov. To nám taktiež signalizuje problém. Štádium larvy trvá aj niekoľko mesiacov, no a tu vznikajú tie škody. A teda čo žere tá larva? Môžeme povedať, že skoro všetko biologického pôvodu. Nejaký prach v kobercoch, aj samotné koberce. Ošatenie, kožené veci, staré potraviny, textil, celulózu, vlnu, nejaký čalunený nábytok, už prach spomínaný, rôzne preparáty. Niektoré druhy vedia narobiť v múzeách veľké problémy, preto sa musia aj múzea pravidelne ošetrovať. Kto má domácich miláčikov, chlpy môžu žrať a tak ďalej. Základom prevencie je informovanosť o týchto druhoch. To je aj toto video. To vlastne znamená, že od teraz už budete o nich vedieť. Imaga odporúčame hneď likvidovať, taktiež ak vidíte larvy. Ďalej odporúčame zvýšiť hygienu domácnosti, pravidelne a poriadne vysávať, upratovať, po prípade udržovať ošatenie potraviny nejakých uzatvárateľných obalov a podobne. V prípade veľkého výskytu odporúčame sa obrátiť na špecializované firmy, ktoré sa venujú dezinsekcii. Dokonca sa popisuje, že prítomnosť týchto druhov môže spôsobovať u nejakých citlivých ľudí až dermatitídu alebo nejaké ochorenia kože. No a ten druhý dôvod, my entomologovia sa s ním stretávame najmä v našich zbierkach hmyzu, ktoré vie teda úplne zničiť. Jeho prítomnosť sa prejaví podobne ako v tých domácnostiach množstvom zvlečkov tých jeho lariev. Aj preto do zbierok dávame také špeciálne tablety, ktoré pomaly uvoľňujú príslušný insekticid, ktorý udržuje potom sterilné. No v tomto prípade som na to pozabudol a tu sú následky. Tu môžeme aj vidieť výletové otvory na tomto veľkom druhu brzúnika. Takže cieľom tohto videa bolo vás oboznámiť, informovať alebo zvýšiť povedomie o týchto škodcoch, ktoré sú v podstate všade okolo nás. Každý ho už možno aj videl, len nevedel, čo to je. Budeme radi, keď budete toto video zdieľať. Nech sa o týchto škodcoch dozvie čo najviac ľudí, a tá hlavne včas. Môžu tým predísť následným problémom. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, ELOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.